Iba pred 2 mesiacmi sme vám v relácii Vyblednuté časom predstavili po prvýkrát Mestský mládežnícky parlament zo Žarnovice. Vznikol v júni 2010 a ešte pred letnými prázdninami dokázali naši mládežníci pod vedením predsedničky Martiny Štefankovej zorganizovať prvé podujatie. A nebolo to podujatie hociaké. Malo názov Happy Summer, teda šťastné leto, a bolo určené pre žiakov a študentov žarnovických škôl. Samozrejme, že mládežnícky parlament s mestom a s centrom voľného času ho neponúkal len im, ale aj ďalším záujemcom. No a dnes ste na toto podujatie pozvaní aj vy. Slabé, chcem počuť hlasnejšie.
Takže ďakujeme skupine Interplay. Dúfam, sa vám páčili. Páčili sa vám? Podľa mňa si zaslúžia ešte veľký potlesk. Myslím, že začiatok bol celkom v pohode, takže ďakujeme skupine Interplay. A ja by som vás všetkých chcela srdečne privítať na tohtoročnom predletnom prázdninovom akcii Happy Summer 2010 Žarnovica. Dnešné podujatie pre vás okrem Centra voľného času pripravil Mestský mládežnícky parlament. Historicky prvé podujatie Mestského mládežníckeho parlamentu Žarnovica pod názvom Happy Summer sa uskutočnilo 22. júna 2010 v Mestskom športovom areáli. Napriek daždivému a veternému počasiu sa ho zúčastnilo viac ako 400 žiakov a študentov, okrem toho ďalší diváci a hostia. Program bol bohatý a pestrý. Vystupovali v ňom dievčenská skupina z Banskej Štiavnice s ohňovou show, členovia ARM wrestling klubu a oddielu karate Mestského telovýchovného klubu Tatran Žarnovica. Ďalej to bola tanečná škola SOCL Crew zo Žiaru nad Hronom, hudobná skupina Interplay zo Žarnovice, Lenka Ferenčíková and band z Kremnice a Petra Barborová so svojím šikovným psíkom z klubu Ister Bratislava. Usporiadajúci členovia mládežníckeho parlamentu sa ukázali ako ambiciózni. Táto práca ich začala zaujímať. Nemali by to byť ale len koncerty a zábavné veci. Chceli by sa venovať všetkým oblastiam, ktoré ovplyvňujú život mladých ľudí. Moju biedu a tíž, keď ten zaťa dotknúť.